Práve som zistila mega halus a to je to, že Normálni ľudia versus ja 1 som dala 27.3.2015 a dnes je 26.3.2017, čo znamená, že 2 roky dozadu vznikla táto moja nová séria, teda to už nie je nová, ale bola vtedy nová. A vtedy vás tam bolo ešte ani nie 1000 a teraz je vás to 40 000. Akože môže mi niekto vysvetliť, čo sa tu deje, prosím? Na začiatok by som sa vám teda chcela strašne pekne poďakovať, nebudem robiť žiaden špeciál ďakovačky a nejaké citové výlevy, pretože určite viete, že ja si vašu podporu cením, pretože to pre mňa nie je žiadna samozrejmosť. Dole do komentárov mi môžete napísať, koľko som mala odberateľov, keď ste ma začali sledovať. Takže poďme rýchlo teda na video, nech tu nevykecávam, pretože už toto intro je veľmi dlhé a proste vy nie ste zvyknutí a prosím vás nepozerajte už Normálni ľudia versus ja 1, pretože to som tiež strašne dlho rozprávala a pomaly mala som tam oranžovú izbu a hrozne som vyzerala, teda nie, že vyzerám teraz dobre, ale preto som tiež hrozne vyzerala. Ak sa vám video bude páčiť, určite mi nezabudnite hodiť palec hore a teda užite si ho. To by mohlo byť asi aj všetko. Čo robíš? Oh môj Bože! A ešte poviem na vecko. Dobre, tak sme dohodnutí teda. Díky, ahoj. To už sme tu hodinu? Halus. Dobre, tak idem. Díky, ahoj.